Čauky mňauky, moje meno je Mišík a dneska som si pre vás nachystal jednu špeciálnu partiu, ktorá sa volá operní partia alebo operná partie a ďakujem za tip, myslím, že Honzovi alebo Janovi Válekovi, ktorý mi ho nechal v komentári. Ja túto partiu poznám, ale teda som si nebol úplne istý tým názvom a naozaj je veľmi pekná a poviem hneď aj prečo a práve preto som ju aj dneska pre vás pripravil. Možno ju niekto z vás poznáte a pokiaľ nie, tak vám ju dávam dneska túto ako na tanieri a je to naozaj že fantastická, veľmi pekná partia a častokrát sa práve motívom, ktorý tu uvidíme alebo rôznymi motívmi, ktoré tu uvidíme, môžete inšpirovať aj vo vašich partiách a to je na tom to najdôležitejšie. Túto partiu hral Bielý mi, americký šachista, v podstate v tej dobe asi najlepší šachista na svete, Paul Morphy. A hrala sa v roku 1858 v parížskej opere, takže preto aj operná partia. No a Paul Morphy vlastne prišiel do opery, on si chcel pozrieť nerušene vlastne predstavenie, ale oslovili ho tam dvaja takí, taký aristokrati, jeden bol že vraj teda nemecký emigrant, nejaký vévoda z Brunšviku a druhý bol hrabiet Isoaudu de Vauve bla bla bla, takže pardon, neviem to prečítať, ale je to jedno, v zásade títo dvaja páni ho oslovili. No a on teda zo zdvorilosti povedal, že OK, zahrám si s vami, teda on hral bielými, Paul Morphy bol bielý a títo dvaja páni boli čierni a zahrali si teda opere počas predstavenia nasledujúcu partiu. Poďme sa spolu na ňu pozrieť. Takže Paul Morphy bol bielý a v tej dobe samozrejme bolo úplne že asi najpopulárnejšie otvorenie Ečkovým pešiakom, teda E4, E5, jazdec F3, D6, D4 teda Paul Morphy sa to snaží hneď tak ako aktívne otvárať alebo útočiť na to centrum. No a pani aristokrati si povedali výborne, tak spravíme tú väzbu na toho jazdca dámu. Morphy neváhal, vyhodil pešiaka, oni zobrali jazdca, Paul Morphy to zobral dámu, lebo samozrejme tá dáma visela. Je tu inak veľa ako keby takých aj pod kombinácií, ale keď vás táto partia vyslovene zaujme, tak si môžete spraviť nejakú analýzu. Viem, že sa k nej vyjadrovala napríklad aj Steinis a vyjadrovali sa k nej aj Lasker, ale aj ďalší šachisti. Nájdete ju vo veľa, veľa rôznych učebniciach, niektorí ju chvália do nebies, v podstate Paul Morphy sa s ňou veľmi, veľmi preslávil a niektorí ju samozrejme aj zatracujú. Ja som šachový fanúšik a verím, že aj vy, takže ja som skôr na tej strane, že poďme sa šachmi baviť, poďme sa nimi niečo naučiť, poďme sa nimi niečo inšpirovať, no a táto partia je presne toho dôkazom. OK, takže čierny zobral naspäť pešiaka na E5 a biely teda jednoducho vyvíja strelca a chce dať mat na F7 tomu čiernemu kráľovi, takže páni aristokrati potiahli jasom na F6, aby vlastne prekryli tu ten stĺpec tej dáme, ktorá by tam chcela dať mat. No a teraz dáma sa ale presúva na poličku B3 a odtiaľ vlastne podporuje svojho strelca, chce zobrať pešiaka na F7 so šachom a teda s nejakým ďalším útokom, ale tá dáma by mohla vyhodiť aj pešiaka na B7 a minimálne teda môže ohroziť väžu a zároveň teda biely by mal pešiaka navyše. Takže toto je taký nepríjemný dvojúde, ktorým už vlastne môžete aj vy získať veľmi veľkú výhodu hneď, sme momentálne v 7. ťahu, hneď na začiatku nejakého otvorenia. No a tu sa ten čierny teda, alebo tu sa tí čierny rozhodli brániť teda pešiaka na F7 a chrániť svojho monarchu, čo je asi také, asi to lepšie rozhodnutie. No a bieli, už ešte v tej dobe, priatelia, to bolo v roku 1858 sa proste neulakomil na toho pešiaka na B7, ale jednoducho veľmi správne, a toto dávam ku príkladu vám všetkým, hlavne ktorí povedzme začínate so šachom, vyvíja figurky. Vyvíja figurky, pokiaľ sledujete moje videá, alebo aj livestream, ktoré robím a komentujem turnaje rôzne, tak vývin figur.
toto je naozaj, že alfa, omega a väčšinou, kde sa to láme, alebo kde sa lámu tie partie, tak naozaj tí, čo zanedbajú vývin, tak často tá ich partia nedopadne úplne najlepšie. Takže ten biely dáva jasca na C3 a chce s ním skočiť buď na D5 alebo na B5 a odtiaľ teda môže pokračovať v nejakom ďalšom útoku. Čomu samozrejme čierny veľmi logicky bránia postupom pešiaka na C6, ten teda bráni obidve tie polička, ale zároveň, toto je inak taký multifunkčný ťah, zároveň vlastne tá dáma si pokryla aj to pole B7, ktoré stále ohrozuje tá biela dáma, takže v podstate teraz je to taký dvojitý obranný ťah, by sa dalo povedať. No a bieli opäť vyvíja ďalšiu figurku, dáva vlastne do väzby jasna na F6 a tá dáma je teraz tam taká akože zviazaná. A toto je inak veľmi nepríjemné postavenie pre toho čierneho. Prečo? Pretože čierny by veľmi rád dokončil svoj vývin, spravil nejakú rošádu, ale práve vďaka tomu takému nešikovnému postaveniu figurok, pozrime sa na to spoločne, sa nemôže pohnúť nikam strelec, pretože mu teda bráni dáma a pešiak, nemôže sa pohnúť jazdec, pretože tu mu bráni pešiak. Pokiaľ by sa pohol na D7, tak vlastne prichádza o pešiaka na B7 aj s nejakým ďalším útokom. No a na A6 sa mu teda asi veľmi nechce ísť, možno aj preto, že by ho ten biely mohol vyhodiť a vlastne mu tu rozbiť úplne tých pešiakov na dámskom krídle a to by mal obrovskú výhodu. Takisto sa nemôže hýbať veža na A8, no tá je tu proste zacvaknutá vo svojej podstate. No a ťah druhou vežou na H8 v podstate by tiež nedával žiaden zmysel. Navyše tá väža tam je nachystaná na to, že by ideálne chcela teda spraviť rošádu s čiernym kráľom. Takže toto je taká naozaj veľmi zaujímavá situácia, kedy v podstate sme v 9. ťahu a dostali sme čierneho do takého mini cukcvangu, to nazvem, že on by sa chcel vyvinúť, alebo teda vyvíjať svoje figurky, ale nemôže. Páni sa rozhodli, že teda zahrajú pešiakom na B5 a chcú toho bieleho ako keby vystrnadiť z tých útočných pozícií, no a potom nejakým spôsobom dokončiť vývin. Pokiaľ túto partiu nepoznáte, skúste si naozaj, že na pár sekúnd zastaviť video, prípadne do komentárov si napísať nejaký váš ťah, kandidát, že čo by ste zrobili teraz asi ako bieli. Hej, pokiaľ teda bieli bude hrať nejak, nazvem to, že naivne a spraví rošádu, tak ten čierny mu jednoducho vezme toho strelca. Hej, s týmto treba počítať. Pokiaľ by sme s tým strelcom niekde ustúpili, tak ten čierny v podstate bude asi spokojný, pretože dosiahol to svoje, trošku vypudil toho bieleho a v podstate má šancu a čas na nejaké dokončenie vývinu. Takže skúste porozmýšľať, čo by ste spravili teraz. Áno. A určite teda väčšine z vás napadlo a toto je veľmi dobrý taký ako motív. A nielen teraz pozor, nielen do nejakej blicky, ale naozaj aj do vážnej partie asi by som toto nezvažoval hneď ako úplne že prvú možnosť, ale aj preto, že už som videl množstvo takýchto partí na tento štýl, takže plus minus človek má taký ten už odhad, že ten útok na toho kráľa bude veľmi veľmi nebezpečný. No a keď ste sa rozhodli vlastne o likvidáciu, tak to poviem, toho pešiaka na B5, tak ste sa rozhodli správne. Ešte teda sa treba rozhodnúť, že či ho zobrať, no dámou, to je také na zváženie, ale že či ho teda vyhodiť jazdcom alebo strelcom. O čo sa jedná? Ten pešiak je pokrytý druhým pešiakom, to znamená, že ja keď ho vezmem strelcom, on ma vezme pešiakom a ja ho vezmem povedzme jazdcom alebo dámou. Jednoducho, tou figurkou, ktorého vyhodím, tak o tu prídem. Takže pre mňa je dôležité rozmýšľať, nie že ktorou ju vyhodím, ale ktorá z týchto dvoch chcem, aby mi zostala na šachovnici. No a pre toho bieleho je rozhodne výhodnejšie, aby mu zostal ten strelec. Prečo? Uvidíme za pár ťahov. Takže zobral to jazdcom, bielý zobral strelcom a čierny kráľ má v tejto chvíli šach. Ako sa môže brániť proti tomu šachu, tak spravil taký multifunkčný ťah, dáva vlastne do
do toho šachu svojho jazdca z Bčka, teda vyvíja si aj svoju figurku, ale vidíme, že tí jazdci teda stoja, tak v podstate obidvaja sú vo väzbe, jeden je vo väzbe s kráľom, druhý teda je vo väzbe s dámou, no a bielý zapája ďalšiu figurku do útoku veľmi, veľmi elegantným spôsobom, a to je veľkou rošádou, pretože jednak svojho kráľa teda dáva niekde do bezpečia, vieme, že rošáda je, že dávame kráľa aj do bezpečia, zároveň zdvojujeme vlastne veže. Tie veže sú teraz spojené, vedia spolu spolupracovať, čo je výborné, keď na figurky spolupracujú. No a zároveň tá veža hneď aj týmto vlastne to veľkou rošadou ohrozuje toho jazdca na D7. Dobre, tak čierny dáva do obrany svoju vežu z A8, pretože tá tam nič nerobila, a odtiaľ to môže teda veľmi jednoducho pokryť toho jazdca na D7. Opäť, pokiaľ ste túto partiu vidíte prvýkrát, zastavte si video, skúste porozmýšľať, čo by ste spravili v tejto chvíli, pretože tu už Paul Morphy podľa mňa sa tak usmieval popod tie fúziky, ak nejaké náhodou mal. A či by ste teda už nejak tak takticky možno rozmýšľali, že čo tomu čiernemu vyviesť, pretože ak si myslíte, že sa tu bude jednať o čierneho kráľa, tak si myslíte veľmi správne, a ten čierny kráľ, ako sa hovorí v opere, dostane na frak. No a ten Morphy sa rozhodol vyhodiť toho jazdca na D7, a prečo sa rozhodol vyhodiť práve s vežou? No pretože najprv si pozrieme možnosti toho čierneho. Ja som ho nemôže vyhodiť, pretože by došiel predsa o dámu. Dámou, keď by vyhodil tú vežu, no tak by prišiel opäť o dámu, pretože ten strelec by tú dámu vyhodil. Takže OK, tak vyhodil tú vežu vežou, ale pozor, teraz tá veža je vo väzbe a ten biely nemá v pláne tú vežu hneď vyhadzovať, ale prísunúť do útoku svoju ďalšiu vežu, ktorá na H1 zatiaľ ešte sladko spinkala. No a my sme si aktivizovali figurku, zlikvidovali sme jedného obrancu, a ten čierny teraz v podstate sa nemá kam pohnúť. Jeho strelec a jeho veža na H8 sú úplne v podstate mŕtve figurky, tie sa nemajú, nevedia sa nikde pohnúť. Nemôže sa pohnúť ani veža, pretože je v absolútnej väzbe, za ňou stojí kráľ, teda tiež sa nemôže hýbať. No jazdec, keby sa niekde akože veľmi, veľmi chcel odísť alebo niečo spraviť, no tak ide hneď o dámu. No takže tu má ten čierny v podstate takú jedinú možnosť. No nemá tu veľa teda možností, ale rozhodol sa ísť teda dámou na E6 a minimálne teda by bol veľmi rád, keby sa mu podarilo napríklad vymeniť dámy. To by bolo samozrejme strašne rád. A teraz prichádza fantastická kombinácia od Paula Morphyho. On teda vyhodil už teraz strelcom na tom políčku D7. Je to šach, je to zároveň šach, takže pozor, musíme to ako keby riešiť toho strelca, nemôžeme teraz zmeniť dámy. No a teraz je otázka, že čo? Keď ho vyhodím s dámou, tak tú dámu vyhodí veža a ten biely bude mať proste silný útok, ľahko vyhrá. No ale my tu máme predsa možnosť vyhodiť ho jazdcom a zrazu už vlastne za tým jazdcom nestojí, tá dáma nie je vo väzbe. Tak páni, čo sedeli v tej opere, tí aristokrati si podľa mňa už teraz začali medliť ruky, ako s ním vybabrali. No ale vy viete, že Paul Morphy by asi len tak zadarmo neodovzdal svoje figurky, ale mal úplne inú myšlienku. A pokiaľ ešte teda vám to ako keby tak nebliklo, tak si skúste stopnúť video, dám vám malú napovedu. Bielý v tejto chvíli dá šachmat druhým ťahom. Áno, áno, pokiaľ ste teda našli to pokračovanie, tak ste ho našli určite, a je to krásne, pretože ide dámou na B8, dáva tomu kráľovi šach, a ten čierny má v podstate teraz iba jednu jedinú možnosť, nič iné nemôže robiť, a tá možnosť je, že tým jazdcom vyhodí tú dámu, čo aj teda spraví. No a prichádza veľké finále, záver, a to je šachmat vežou na D8. Čo je na tejto partii také úžasné, také krásne? Ten priebeh o tom asi nemusíme diskutovať, a každému šachistovi alebo každému fanúšikovi takáto partia, to musí byť normálne, že také pohľadenie duši, ale pokiaľ hlavne aj povedzme začínate so šachom alebo teda rozmýšľate, že kde, akým spôsobom uchopiť,
tak táto partia je z môjho pohľadu veľmi, veľmi pekná a inštruktážná z toho titulu, že tu vidíme obrovský ten rozdiel, keď sú naše figurky aktívne, keď spolupracujú, aký je to veľký rozdiel, keď figurky sú pasívne, nie sú vyvinuté a nespolupracujú. To je obrovský rozdiel. Taktiež tu vidíme vlastne taký ten paradox, čo častokrát povedzme ľudia, ktorí začínajú so šachom, tak sa s tým stretávam veľmi často, že napríklad nechcú meniť dámu, pretože si považujú, že dáma je najsilnejšia figurka. Nechcú v podstate meniť žiadne figurky, lebo si myslia, že keď sa vymenia alebo o ňu dojdu, tak sa im bude hrať ťažko partia. Alebo takisto sa snažia ako keby držať tú rovnováhu, že nič neobetovať a podobne. A na tejto partii je krásne to, že v podstate tomu bielemu na záver zostala iba veža a strelec. To znamená, že čisto matematicky alebo materiálne ten čierny má ohromnú prevahu. Má ohromnú prevahu, má o dámu a o jazdca viacej. No ale ide o tú spoluprácu tých figúr. To znamená, keď tie naše figúry dokážu spolupracovať efektívne, ako v tomto prípade, tak v podstate akákoľvek materiálna výhoda je vám v podstate na nič, pretože cieľom hry šachovej je dať šachmat a tu práve stačili kľudne aj tie posledné dve figurky, ale keď dokážu dať šachmat, tak ten biely vyhrá. Ja ešte poviem takú inak perličku, lebo práve túto partiu, keď som si pripravoval zhruba, alebo som si tak osviežoval pamäť týždeň dozadu, tak som hral nejaké blícky na Lichessi. A tento motív zhodou okolností som v jednej partii použil, alebo super mi to dovolil použiť, takže ma to tak ako keby ešte aj dvojnásobne potešilo, že som vedel, že budem túto partiu pre vás chystať a samému sa mi vlastne podobná situácia, alebo presne takýto mat som dal, teda tá kombinácia bola trošku inakšia, ale výsledok bol tento istý, sa mi to podarilo dať, takže naozaj nie je to len také ako keby, že pozrime si partie nejakých majstrov, ale keď vy poznáte tento motív, viete ho veľmi, veľmi krásne zrecyklovať do vašich partí a vďaka nemu možno aj vyhrať. Priatelia, keď sa vám páčilo toto video, budem vďačný za váš like, odber, komentár a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky maňavky, moje meno je Mišík.